Boha, keď ťa fotíš. No jasné, veď. Ujem ja toho konia, kurva, nemôže ísť zle. Dôležité je, že prejde. Kde ten foťák? Už nechcem. Bude aj tak rozmazané asi. Tak, predpálajte to na rúd. Dobre. Nevadí. Sánko, otvor fľašu. To sa mi ešte nikdy nestalo. Už si prvý. A keď budeš mať sex, tak to bude poprvé. Blahoželáme. To bude na to video. Dobre. Kurva, stiahne tam tí nohy do piče. Ale on je ústno, kurva, on bol jak také tela minulý rok ešte. Áno, piče, a on ten kon začal vyskakať. Dobre. Ešte ako pekný pohľadka a ešte. Nevadí. A to ujebe aj z tohto. Pozri sa, ty, to nemu je jedno.